Pristúpime k rokovaniu o bode číslo 22, zrušenie uznesenia číslo 14 z roku 2014 zo dňa 30. januára. Nech sa páči, pán inžinier. Ako je napísané v dôvodnej správe, mesto Liptovský Mikuláš v tomto čase prehodnocuje pokračovanie výstavby nízkoštandardných bytov v osade Hlboké a z tohto dôvodu ruší uznesenie číslo 14/2014 od dňa 30. januára 2014 výstavba nájomného bytového domu 12 nízkoštandardných bytových jednotiek Liptovský Mikuláš, pomočka Hlboké, druhá etapa. Ďakujem, otváram rozprávu k bodu. Zatiaľ je prihlásený jeden poslanec, dvaja. Má ešte niekto záujem prihlásiť sa do rozpravy? Ak nie, končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Slavkovský. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené dámy a páni, toho 30. januára 2014 sa vlastne rozhodovalo o tom, že či v Hlbokom, ktoré je mestskou časťou, kde v tzv. Okáloch býva, tam tých okálov je tam, myslím, 8, alebo 10 okálov, ktoré boli postavené ešte niekedy začiatkom 80. rokov. A v tom čase sa do nich nasťahovala do každého okálu jedna rómska rodina. Ku dnešnému dňu z každého toho jedného okálu, ľudia to nazývajú okály, ale de facto to boli záhradné domčeky alebo záhradné chatky, tak v každej tej jednej chatke alebo domčeku medzi časom sa tá rodina rozrástla a príslušníci tej rodiny vzhľadom na to, že je tam nedostatok bytových príležitostí, budujú a pristavujú rôzne prílepky v rámci tejto lokality. Takže keď sme sa nad tým zamýšľali spolu aj s oddelením bytovým a oddelením sociálnym, tak sme došli k takému názoru, že by bolo najlepšie, keby sa nám podarilo postupne tieto okály zbúrať tak, že vybudujeme teda nejaké náhradné bývania pre ľudí, ktorí bývajú v týchto domoch. Takže preto bolo potrebné schváliť ako výstavbu jednej 12 bytovej jednotky, tak aby sa mohlo postupne pokračovať alebo začať s búraním príslušného počtu týchto bývalých záhradných domčekov alebo tzv. Okálov, s tým, že na mieste, kde sa zbúrajú, sa potom doplní a postaví na vytvorenom mieste sa postaví 12 bytovka, alebo iná bytovka, ktorá umožní presťahovať do nej ďalšie rodiny a takto vlastne takým dominovitým spôsobom by sa na 2 alebo 3 krát dalo dosiahnuť to, že všetky tieto staré domčeky sa zlikvidujú, postavia nové. V tom čase, keď sme toto schválili, podali sme aj žiadosť na Krajský stavebný úrad, aby tento projekt bol zaradený, nakoľko je to projekt, na ktorý je možné získať až 80% dotácie a 20% prostriedkov zo štátneho fondu rozvoja bývania, čiže nie je zatiaľ žiadna iná lepšia a lacnejšia varianta, ako stavať byty nižšieho štandardu. A vzhľadom na to, že koncom, teda v tomto roku 2014 sa tam nahromadilo veľa tých žiadostí a štátu došli peniaze zrejme, tak niektoré žiadosti boli vyškrtnuté, medzi nimi aj naša, nakoľko sme dostali peniaze na inú bytovku, na rekonštrukciu dominanty. Takže neschválili nám 2 projekty, ale iba jeden. Z tohto pohľadu si myslím, že by bolo veľkou chybou, keby mesto sa neuchádzalo o možnosť získania tejto dotácie vo výške 80% na výstavbu takejto bytovky plus 20% úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, keďže je prakticky všetko pripravené stavebne, aj dokumentačne, aj papierovo. A v týchto mesiacoch, alebo v tomto roku, je pomerne slabý dopyt po prostriedkoch na výstavbu takýchto domov. Takže ak len z titulu toho, že to bola administratíva, ktorú som viedol ja, dnes sa to tu predkladá, že to treba zrušiť a vrátiť naspäť, tak si pripravujeme problém, pred ktorým mesto bude stáť
o pol roka, alebo o rok, alebo o 2 roky najneskoršie, keďže naozaj tie tzv. Okály sú už dávno za svojou dobou užívania schopnosti. Sú naozaj v zlom stave a ten, kto tam bol, to môže dosvedčiť. Popri každom jednom tom okále naozaj minimálne 1 alebo 2, niekde aj 3 prílepky vznikli v tých prelukách. A bez toho, aby bolo kde tých ľudí postupne presťahovať, neviem si predstaviť nejaké riešenie na tento problém s bývaním rómskych občanov. Nejednalo by sa o žiadne sťahovanie z inej mestskej časti alebo niečo podobné. Jedná sa o zachránenie situácie alebo zachránenie situácie v tejto lokalite, tak aby sa postupne mohla zlepšovať a nie zhoršovať. Vzhľadom na to, že ten stav a záujem o riešenie rómskej problematiky v Hlbokom je dlhodobý a pretrvával zo strany mesta. Môžeme povedať, že takáto lokalita, ako je Hlboké, je jedna z mála lokalít na Slovensku, ktoré sa nepremenili na Luník 9, ale že je to lokalita, kde funguje verejné osvetlenie, kde funguje kanalizácia, kde funguje vodovod, kde sa odvážajú odpadky, kde sa udržuje verejný poriadok. Má to samozrejme svoje nedostatky a chyby rómskej osady, ale zase na druhej strane je tam aj vplyvom komunitného centra a blízkosti školy na nábreží, je tam vysoká zaškoliteľnosť detí. Deti chodia v podstate poriadne do školy. Samozrejme, že oni vedia, kedy by im hrozilo trestné stíhanie a neprekročia ten limit neospravedlnených hodín, ale aj zo školy na nábreží sú pozitívne správy o tom, ako sa tieto deti v tejto škole správajú, kde odporúčal by som sa tam ísť pozrieť, že napríklad sociálne zariadenia na tejto škole boli obnovené a dvere tam vôbec nie sú z vnútornej ani z vonkajšej strany poškrábané a popísané ako na iných školách, ktoré nenavštevuje rómska komunita. Chcem povedať, že v rámci vzdelávania a možností, ktoré tam sú, dosahuje škola Aurela Stodolu pomerne priateľné výsledky, kde čoraz väčší počet detí sa dostáva do záverečných ročníkov a ukončí základné školské vzdelanie. Takže oplatí sa s takouto skupinou pracovať. Je samozrejme to práca dlhodobá, náročná, nie je bez komplikácií, ale pokiaľ nebudú mať títo ľudia slušnú strechu nad hlavou, tak sa ten problém bude len zhoršovať. Ja si myslím, že všetci kolegovia alebo kolegyne, ktoré v Komisii sociálnych vecí sa týmto problémom zaoberajú alebo zaoberali, mi dajú za pravdu, že neriešiť to a nechať to plávať s tým, že nájdeme možno nejaké iné riešenie, je nápad, ktorý zostáva v polohe možno. Lebo nikto za ostatných 24 rokov neprišiel s návrhom, ako tento problém riešiť, ako dosiahnuť to, že by Rómovia v Hlbokom mali kde bývať, aby bývali slušne a aby aj v súvislosti s tým potom bola aj zvýšená ich zaškoliteľnosť aj ľudí, ktorí dostanú prácu. Takže som veľmi sklamaný z toho, že je tam návrh na zrušenie tohto rozhodnutia, ktorý svedčí o tom, že tento návrh vzýšiel nevzýšiel z rozumnej úvahy, ale že je za tým niečo iné. Neviem to popísať, ani to nechcem pomenovať, pretože je to vec, ktorá v našom meste bude dlho pretrvávať a nedá sa vyriešiť zo dňa na deň. Len toľko je evidentné a toľko je jasné, že pokiaľ sa s rómskou komunitou nebudeme zaoberať a necháme to na riešenie, však to nejako čas vyrieši, tak prídeme k tomu, že z toho tam naozaj ten Luník 9 nakoniec vznikne.
Ja sa prihováram veľmi k tomu, aby ste tento návrh na zrušenie uznesenia pán primátor stiahli a zvážovali to, že preto toto je jedna z najväčších šancí, ako dostať lacné peniaze na byty nižšieho štandardu do mesta. A doteraz zo žiadnej komisie, zo žiadnej analýzy nevzýšlo nejaké iné alebo lepšie riešenie, ako postupovať. Takže ja odporúčam, aby toto uznesenie nebolo zrušené, aby mesto o tieto prostriedky požiadalo. Úver zo štátneho fondu rozvoja bývania sa nezapočítava do dlhovej služby mesta a 80% prostriedkov príde bezplatne. Takže, dámy a páni, zvážte, či si sami podpilujeme konár pri riešení problematiky rómskeho obyvateľstva, alebo nie, takým rozhodnutím, ako navrhujete. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalej vystupuje pán poslanec Paška s faktickou poznámkou. Ďakujem za slovo, pán primátor. Priznám sa, že som rád, že sa tento návrh dostal na stôl dnes. Samozrejme, že ho podporím. Pán kolega, bývalý primátor Slavkovský, hovoril o tom, že 80% prostriedkov na výstavbu dá štát. Zvyšných 20% je úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. To sa síce pekne počúva, ale ako som si zistil, tak k tejto bytovke by samozrejme bola potrebná aj technická vybavenosť, to znamená nejaký chodník, parkovisko, osvetlenie nejaké. Ak sa nemýlim, tak tam bolo počítané z nákladmi 50 000 eur a my sme sa nie tak dávno bavili, že nám chýba na sobášov vítania do života 4 000 eur. Tak stojí za zváženie, či treba tie peniaze investovať tu. A samozrejme, treba sa tejto problematike venovať, lebo ak sa nepovenujeme my cigáňom, potom sa začnú venovať oni nám, ako sa napríklad povenovali v pondelok pánovi Možišovi. Ďakujem. Ďakujem, pán. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja len by som chcel nadviazať na slova pána viceprimátora. Mnoho som s ním súhlasil a povedal by som to asi tak, že keby sa v Hlbokom postavila ďalšia bytovka, ako nechcem ani hovoriť, aké boli reakcie obyčajných ľudí z Liptovského Mikuláša. Poznám sám len na Podbrezinách kopec rodín, ktorí sa tlačia aj s malými deťmi v byte u rodičov. Tí sa ma už dávno pýtali, kedy sa niečo pre nich postaví, pre mladé rodiny Mikuláši, ale hádam sa dočkáme. A čo sa týka tejto výstavby 12 nízkoštandardných bytových jednotiek v Hlbokom, povedal by som to asi len toľko. Viac ľudí v Hlbokom by sa rovnalo podľa mojej mienky viacej problémov. Keďže sa venujem tejto problematike trošku, tak viem veľmi dobre, koľko tam len v Lani boli hasiči, keď sa cigáni nudili a zapalovali koše. Neviem si predstaviť, čo by sa stalo, keby oni by hasili koša, napríklad by sa stala na druhom konci mesta dopravná nehoda a oni by boli v Hlbokom kvôli tomu, že sa niekto zabával. Čiže jednoznačne podporím tento návrh na zrušenie tohto uznesenia. Ďakujem.